No a ja som skladala v Murgentáli, ale aj keď skladám v Langentáli, tak ja sa snažím dostať akoby cez Roggwil St. Urban smerom na Altbüron. A teraz ja chcem ísť tuto do toho Schötzu a ja úplne zbožňujem tú cestu na Erberseken. A tadiaľto, je to tam fakt nádherné, ale teda v zime tady asi chodiť nebudem. Krásne, dobré, priatočné ránko. Tak my sme trošku preskočili, pretože sme sa naposledy videli v útorok, keď som, myslím, skladala u nás, keď si to dobre pamätám. A mne tú túru trošku zmenili, ale ako k dobru, pretože tak mala akoby väčší zmysel. Ja som išla nakladať do našich dvoch skladov, išla som to zložiť k jednému zákazníkovi. Zrovna som tam naložila pre náš sklad. Tam som zložila a naložila. A to som doviezla k nám na dvor. Ja som mala padla a s tým už išiel vlastne druhý kolega. A v stredu som mala voľno, pretože v sobotu sa chystám do práce, tak aby nám to vyšlo. Včera bol štvrtok, včera sa nediala nič takého zaujímavého, mala som prednaložené auto, išla som do Aucklands, to je tam okolo tých bizónov. Tam som zložila plný náves, naložila som si prázdne obaly do Pearly. To je zase raz to, čo som už spomínala, tie náklady na kolieskach, čo si chystám to video pre vás. A to som viezla do jedného skladu, kde som ja už niekoľko rokov nebola, pretože u toho zákazníka, kde sa to bežne vozí, si myslím, že oni tam nemali miesto. Tak to odsunuli tiež do externého skladu. A ja som si ešte hovorila, Pane Bože, ja tam prídem, tam bude obedná prestávka, teraz to je horúčavé čakať v tom kamiene. Ja som tam prišla všetci na tých múrikoch okolo, po kameňoch posadaní, sendviče, kávičky, čokoládky. Hovorím si, tak ja to tiež vykysnem. Oni nemali prestávku v tom sklade. Nemali. Tak ja som mohla zložiť. No a odtiaľ som išla, to bol Murgenthal, a odtiaľ som išla do Schötzu naložiť vajíčka. A to som si fakt, že užila tú cestu. Ja vám ju tu ukážeme na mape, ja už mám pripravenú mapu, pretože tá cesta, ktorú ja tam strašne rada chodím, pretože je leto, je na to počasie, tak to je taká lepšia cyklostezka a ja si takéto cesty strašne užívam. No a dnes je teda piatok, ja už som bola na jednej výkládke, kúsok od baráku, v Oberbipe, tam som mala nejakých 5 paliet chladeného. Teraz som v Berne u zákazníka, tu čakám na rampu, pretože kolega je tu, ten musí najskôr zložiť. Tak som sa zapla prestávku. Tu by som mala mať nejakých 10 paliet chladeného. Potom idem do Lanzerhäuseru a ja sa tam strašne teším. Ukážem vám aj niekoľko ciest, kde sa tam dá dostať. Ale jedna z nich je vyslovene iba letná. Ja by som sa tady teda v zime netrúfla. Ja ňou dnes pôjdem. Keby sa mi podarilo natočiť, bola by som fakt rada, pretože to je, pre mňa to vždy zážitok tady ísť. Opäť raz, taká, no to už nie je cyklostezka, ja by som tady ísť ja by som ten bicykel ťa hodila regulárne dole asi do toho potoka tam. Pretože ide sa tam cez taký, ten most sám o sebe je betónový, ale má drevenú striežku, takže s týmto veľkým kamionom ísť cez niečo také je taký zvláštny zážitok. No a potom do kopca, ale do neskutočného krpálu sú tam zákruty prudké, takže to má na zrkadlo. Ja tam hovorím, že tam je jedna pani zákruta, tam mať o 10 cm viac a je to kruhový objazd. Ja tam vždycky trúbim, aby tí oproti mne vlastne vedeli, že niečo veľké im ide. Keď nepočúvali rádio, tak by to aj vedeli, že áno. No a tam zložím paloxy, to sme ešte nemali. A to si tiež ukážeme, čo sú paloxy. A tam zložím. Áno, a potom idem naspäť smerom na Bern, do Lisu, k jednému zákazníkovi, tam idem skladať. Aj tam budem nakladať, ale to budú prázdne obaly, budú tu kontajnery. Tak tie si tiež potom ukážeme. A odtiaľ idem do Winnigenu, tam budem nakladať. Takže to si asi doložím náves, uvidím, koľko toho bude. Ono nie vždy tie množstva sedia, takže ako teraz nemá zmysel hovoriť. A s tým pôjdem do Gümligenu, tam to zložím a naložím si shuttle pre nás. Do našich dvoch skladov a s tým už pofrčím potom domov. Takže dnes veľmi pekná túra.
Ja tu stále hovorím nakladať a schválne uvádzam, že tam 5 palí, tam 10, aby ste si vy nemysleli, že ja všade zložím a naložím plný náves, Pane Bože. Som v nejakom pracovnom tábore. Takže za mňa dnes veľmi príjemná túra. Užívam si to, len bolo by fajn, keby kolega už vystrel z tej rampy, ale to asi chvíľočku potrvá, no nevadí. Teraz som v Berne, Brünene a odtiaľto ja sa dám na diaľnicu smerom na Fribourg. Na Flamate pôjdem dolu a vezmem to tadeto cez toto 16% stúpanie, prosím pekne, tu do Lanzerhäusernu. A tu máme Grasburg, ruiny Grasburg, ak sa nepletiem, tak sú to najväčšie ruiny v kantóne Bern. Lanzerhäusen úspešne za mnou. Tam som vykladala prázdne paloxy, o ktorých si niekedy taktiež povieme. A zatiaľ sem dám aspoň fotku. No a odtiaľ som išla do toho lisu a tam som skladala kontajnery. Takto ono to nie sú kontajnery, ono sa to volá inak. Ja používam tiež názov kontajnery. Ja si presne pozriem na to, aký názov sa pre túto prepravnú jednotku používa. Nech vás tým zbytočne nemýlim. Ja som ich tam vykladala 7 a jednu paletu a 3 kontajnery, ktoré som tam teda ja priniesla, alebo hovoríme tomu zatiaľ kontajnery, tak boli vlastne na výmenu. Ja som naspäť brala tie, ktoré tam niekto včera priviezol a neboli správne. Takže ja mám vlastne akoby tovar, ktorý sa posiela naspäť, tu sa tomu hovorí retur, alebo reture. Tak, to bola friškovka, pretože ten pán si to nakladá sám. Ja už som si iba pod tie kontajnery podkladala gumené podložky protišmykové. No a teraz už som vo Vinigene. Vo Vinigene, tak sa to tu volá. Ja si totiž to pletiem Vinigen a Vinau. A tu sme naložili 12... U mňa v systéme je industriálnych paliet. Hej ľudia, to sú americké palety. Ja mám rada. A takto, ja sa s nimi stretávam iba tu. A prevážam ich do tej firmy, kam idem teraz. Ja som sa zatiaľ s nimi v iných firmách nestretla. Takže ja teraz dorobím prestávočku a pôjdem vlastne na poslednú vykládku, čo sa týka našich zákazníkov. Tam si taktiež naložím shuttle k nám. No a vlastne u nás by som mala na jednom alebo na 2 miestach vykladať. Uvidím. Podľa toho, čo mi povedia pani skladníci v tom prvom sklade. No a potom si poďme ešte prednaložiť na zajtra, pretože teraz sa dozvieme, ako dopadli moje americké palety, pretože ja som ich musela nakladať 2 doľava, 2 doprava, 2 doľava, 2 doprava a ako už asi tušíte, zostávali tam medzery. Vždy medzi tou paletou a stenou zostala medzera. Takže ono síce tá folia vyzerala, že ako drží, ale ako uvidíme, no, ako to celé dopadlo. Či to nespadlo. Ja tu idem, to ide. Ja som na ceste od posledného zákazníka, piatkového, a tam som si bola vlastne prednaložiť na zajtra, pretože
pretože zajtra robím v sobotu. A mám naložený plný náves nechladeného tovaru, ktorý samozrejme chladí v týchto teplotách. A tohoto zákazníka zajtra zložím, naložím obaly. A to sú opäť tie doppel roly, alebo teda tie zdvojené roly. No a pofičím zase tam, odkiaľ idem teraz, tam to zložím a ešte neviem, čo bude. Je možné, že mi dajú zase niečo naložiť, trebárs na pondelok. Ale na dnes mám padla, myslím, že dnešok sa celkom vydaril. Trošku škoda toho druhého zákazníka, že som sa tam tak zdržala, ale bohužiaľ s tým sa nedá nič robiť. Keď povedia, že budete čakať, tak budete proste čakať. Ale hovorím, tie termíny, ktoré sa nestihli, tak to zase nebola žiadna tragédia. Práca je spravená. Myslím, že všetci boli dnes spokojní. Včetne mňa dokonca. Pretože ja mám rada takéto túry, keď sú, že aj ten tovar nie je taký jednotvárny, aj tí zákazníci nie sú takí jednotvárni, aj taká pekná cesta, akú som dnes mala. Ja som ju teda natočila, bohužiaľ sa mi to nepodarilo až tak, ako by som si priala. Za čo môže moje technické vybavenie, ale dúfam aj napriek tomu, že sa vám to páčilo. Deťurence zlaté, vy čo, kam? Nie, nejdete cez prechod, ani ty, ani ten posledný, nie? Dobre. Pozerajú na mňa, že na nich nakúkam jak to kvočka, ale tak ako deciek jeden nikdy nevie. A posledné, čo by som chcela, mať niekoho pod kolami. No, tak už len zaparkovať, tankovať nemusím. AdBlue to na budúci týždeň vyrieším. Ja ešte by som mohla možno pozrieť, koľko mám frigo, tak zajtra to natankujem, alebo tiež na budúci týždeň. No a ja by ma na dnešok teda tým pádom padla. Krásne sobotné ránko prajem. Ja už som teda v práci a prišla som skôr, o hodne skôr, než bolo naplánované. A je to vlastne z toho dôvodu, že som zistila, keď som si orátala, koľko času potrebujem na jazdu, na prácu, zloženie, naloženie a samozrejme nejaká tá čakačka do toho, nejaká tá kolóna do toho, ktorá vlastne v sobotu určite bude, tá už býva okolo obeda. Tak príberne, niekedy aj pred obedom už. A ešte u našeho zákazníka, kam pôjdem skladať, to je tu kúštik od nás v tom Vangede, tak tam majú momentálne stavebné práce. Zistila som, že to proste nevychádza. Niekto rátal a nerátal s pauzou, minimálne. Takže ja som prišla skôr, pred výjazdovou kontrolu už mám hotovú. Tip pre tých, ktorí budete pracovať vo veľkých firmách, a kde neviete, kto vám šahá na to auto a na ten náves. Tuto noc to nebol môj prípad, ale ja už tu mám zažraté pod kožou ten zvyk, že si kontrolujem samozrejme každý deň aj mýtnu jednotku. Nezabúdať na to. No, ja už mám malú predvýjazdovú kontrolu hotovú. Dala som si tabletku na bolesť hlavy, pretože mi ide melón rozkotiť. Tak jo, no odchádzame smerom Aklenz, 2 hodinky jazdy. Celkom sa na to teším, tie sobotné smeny sú dobré, ja ich mám rada. Krásne to išlo, nikde nebol žiaden zádrhel po ceste. Ja som si zapla prestavočku, pretože predo mnou sú na rampách kolegovia a ešte ďalší predo mnou jeden čaká. Ale hovorila som, že ja som sem už išla s tým cieľom, že ako najskôr si s najväčšou pravdepodobnosťou spraviť tú prestávku. Takto, keď boli tie rampy prázdne, tak samozrejme ja idem skladať okamžite. Čím skôr zložiť, naložiť a tá pauza sa dá vždy nejak spraviť. Toto je zákazník, ktorý má strašne veľký dvor, takže s tým nie je problém. No a volal mi pán dispečer. A že bude fajn, keď v tom Vangene zložím, aby som si naložila. Takže ja, kebyže sa dneska fakt vyštartujem o tej 3/4 na 7, tak mám problém, pretože v Vangene sa dá nakladať iba keď prídete do 14. hodiny. Ako fasa. Ja fakt, aby som rozmýšľala naokolo za všetkých, že áno. No nevadí. Takže ja si idem dorobiť tú prestávku. Teraz som mi to prvé začala robiť, teraz som ju stlačila pred chvíľkou. Asi si pôjdem zacvičiť. Mám kúpené odporové gumy. Nosím ju so sebou, hej, to je tak parádna vec. Ja nemám rada cvičenie, alebo takto, ako pohyb obecne nemám rada. Ono to tak možno nevyzerá, ale fakt nie. A
Aj keď teraz mám na sebe také oblečenie, hej, ja mám cyklistické nohavice a nejaké tielečko, ale to je len na jazdu, pretože je zase raz teplo. To si musím ešte prezliecť, než pôjdem skladať. Ale tie odporové gumy, hej, do kamiona, parádna vec. Je to drobné, skladné a má to pomerne veľký účinok. Keď už som sa teda dokopala do toho cvičenia, doma sa snažím s takými, čo tam mám zo svojich predošlých záchvatov, nejaké činky tam mám, a ešte nejaké nárade, ktoré ani neviem pomenovať. Tak asi si pôjdem zacvičiť, možno sa pôjdem potom napapať. Mám výborný recept, teda vyzerá výborne, ešte som ho neskúšala, pôjdem ho vyskúšať. To som odkúkala od jednej pani, volá sa Zora. Teraz by som kecala celý názov toho jej kanálu. Ona cvičí a predáva výživové doplnky. Nie, není to Zora Coborová, tu by som poznala. A tento recept od nej ma v celku zaujal, tak ho asi pôjdem skúsiť spraviť. Aklens vyložené, naložené. Ešte si idem pre papiere na druhú stranu areálu. Mám šťastie, že je sobota, takže tu sa dá pekne prejsť. Inak niekedy šoféri od toho zákazníka sa tu zastanú tak perfektne, že tady to by ani bicykel neprešiel, nie to ešte kamión. No, takto. Ja kebyže som bola bývala, prišla tých 9:15, tak než som sa dostala na rampu, bola by som bývala, spravila možno 15 minútovú prestávku. A teraz by som musela ísť robiť vlastne ešte 30-ku. No, takže aspoň 30 minút mám ušetrených. Hovorím, idem si pre tie papiere, spravím si kavčo a poletíme a uvidíme teda, ako to pôjde po ceste.